Tak meno, priezvisko. Zákonného zástupcu treba vyrozumieť. No, už by aj stačilo s tým šoferovaním, nie? Vieš, ako to funguje. Treba si to rozbaliť. Vyťahnite si tú tyčku a znova vytierať ústa, dobre? Vnútro líc, všade, kde máte sliny. Po dobu minimálne 1 minúty, aby zmizla tá oranžová čiarka. Ešte nie, iba podľa tabul. Tabule sú na kódu Fabiu, oranžovej farby, čož pravdepodobne nesedí. Ukážte, zmizla čiarka. Ešte to dá celé. Či koľkokrát ťa chytia kolegovci? A my? Už nikdy? Sa zadržia tabulky s evidenčným číslom. Vidíte, v akom je stave to vozidlo. S takýmito nárazníkmi a tu chyba krytka na blinkri, čelné sklo celé rozbité, ostré hrany všade vidím. Tak už má 15 rokov, je trestne právne zodpovedný. A hej, zákaz, nakoľko ho kolegovci už v minulosti chytili a bol taktiež pozitívny na toxikologickom vyšetrení. A znova opäť šoferoval motorové vozidlo. No, osoba nemá evidenčnú kartu. Taktiež bol podrobený orientačnému testu na drogy s výsledkom pozitívnym, samozrejme metamfetamín, amfetamín. Takže test máte pozitívny, metamfetamín, amfetamín. Nie? No, tam, kde nie sú čiarky, tam ste pozitívni. Tam, kde sú čiarky, tam ste negatívni. Kamera, celý čas. Dobre, takže žiadne takéto, že pokutou a dohodnúť sa. Rozumel? No, dopustili ste sa 3 závažných priestupkov, hneď jednou jazdou. Nemáte vodičák, ste pod vplyvom omamných a psychotropných látok a na vozidle... No, mal, ale z iného auta.